Ja vás tu vítam v Amfore, moje meno je Juraj Kušnierik. Ale to nie je podstatné, meno tohto človeka je Patrik Krebs, ak ste nevedeli náhodou. Všetci viete samozrejme veľmi dobre. Toho veľmi nepoznáme, ale... Ja som známy, nie? Jeho nepoznáte. Nie. Tak potom sa môžete s ním zoznámiť. Ale je to taký sympatický mladý muž. Ale vaše meno je známe. Fotografujete. Nie, nefotografujem, ja píšem skôr. Píšem a rozprávam, aj teraz rozprávam. Toto ja robím, nič ja neviem robiť. Ja píšem v takom pravovým časopise Týždeň, občas, aj notabene mám nejaký článok, občas, býva. A mám ešte v rádiu takú, rádiu FM mám taký program. Ale to nie je podstatné. Podstatné sú teraz tieto obrázky, ktoré tu visia na stenách. Patrik, tak čo by som ja mal vedieť? Zdá sa mi, že títo všetci tvoji kamaráti poznajú tie obrázky. Viac menej. No zažili sme. Zažili ste ich. Asi, áno. Vy na nich ste aj niektorí. Povedz mi, že čo by som ja mal vedieť o tých obrázkoch, čo? No ja si myslím, že najdôležitejšie je vedieť to, že na tých fotkách sú herci a herečky z najrôznejších divadiel a všetky fotky vznikli na festivaloch Error, ktorý je na svete absolútna rarita, v podstate jediný festival bezdomoveckých divadiel na svete. Naozaj jediný na svete? Jediný na svete, podľa našich informácií, vlastne nikde neexistuje nič podobné. A Možno, že na Jamajke. Možno, že asi nie. No a keď sa na to tak pozerám, tak hneď mi padol zrak na dvoch Slovákov, konkrétne východňárov, ktorí ale žijú v Prahe a reprezentujú tu tak české bezdomovecké divadlo. A dneska tento krásny transvestita má meniny, lebo dnes je Karola. Tu napríklad sme mali človeka z Dominikánskej republiky, ktorý hral v holandskom predstavení, on hral v holandskom divadle, ale medzinárodné predstavenie, kde hrali ľudia zo 4 krajín. A čo tu hráš? Ja aj toto hrá. Ja, že niekomu zvoní mobil. Ale v tomto predstavení hrala ešte napríklad aj Veronika. Prosím ťa, keby si ty povedala nám všetkým, o čom to bolo. Tak to bolo z predstavenia Christmas Carol. Ako? Christmas Carol? No. A to bolo super, my sme to natvičovali v Maďarsku s režisérom, on sa volá Fečke. Fečke. To bolo úplne niečo úžasné. Fečke Báči. Áno, Fečke Fečke je Báči. lastavička po maďarsky. Fečke. Igen Tešik. Fečke, no. No a Spomínaš si, čo si tam hrala? ja som tam hrala, tuším, druhý tieň. Otvárala som vrece, s jeho šatstvom, alebo čo to bolo? Open the border, old Joe? Áno, vidíš, že si ale celé predstavenie si hrala v akom jazyku? Ja aj v angličtine, no. V angličtine? Áno. Celé sa to hralo v angličtine? Áno. A to bolo Perfektne. strašne super počúvať tých Maďarov, čo nevedia po anglicky. Ja s maďarským prízvukom hovorím. A to bolo super. Maďon, jo. A to bolo kedy? To bolo 2008 to tuším bolo. Alebo tak. 2008? Tak, pred 5 rokmi. No. Potom tu napríklad máme veľmi zaujímavého človeka, Sergia, ktorý je zo Sicílie. A to je divadlo, ktoré oni robia s migrantami, utečencami. Mali najkrajšie To predstavy. bolo brutálna vec. Áno? Jožko, povedz nejaké jednu vetu, o čo išlo? Čím? Čo bolo na tom? To také nevidel pekné? prišiel vo veľa, lebo tak šílené, niečo som v živote nevidel, v nejakom divadle. Mali krásne. Oni tam dokonca tí babi aj spievali, keď sa dobre, babi tam a spievali strašne dobre. Celá superstar môže ísť okolo bytí a tak. Oni hrali myslím na samotné. A šílený Sergio, tým jak mal ten výbuch na hlave, tak prirodzený zradňáky, mal tam takú pasáž s tými balónikmi, že ich to máme nafúkaný balón pustil, on tam lietal, kada sa ich zachcelo. Šílené, to treba vidieť. To sa nedá povedať, že treba vidieť. Takže zo Sicílie. Vôbec sme tomu nerozumeli aj jedno slovo, ale ani nebolo treba. Stačilo sa len dívať. Dívať a bolo jasné, pocit tam bol všetko. A to nehovorím o Maďaroch, to bolo To sú títo. klinec do rate. Maďari, maďarské predstavenie Mongy. Nehral si náhodou trošku s nimi v tomto predstavení? Nie, Jožko Ja som ja. pivo s nimi pil. Ja som hral s Čechmi. Ty si hral s Čechmi a ty si hral s Maďarmi? No. Dobre, a teraz... Čiže to tam na tých festivaloch také medzinárodné inscenácie vznikajú? Náhodou
tu do maďarského predstavenia si vyťahli z publika Ja som sedel Jožka. akurát na kraji prvý a oni tam mali akože pasáž, kde chlapík akože prišiel sa ozdrať do hospody. A on mi normálne podal pivo, ja som nepochopil. To je zdravie, ja som si s nimi dala. A pokračovali ďalej. Takže to bola taká práca s publikom, aj Mongy, ale toto bolo normálne nacvičené predstavenie 4 divadla, vtedy Maďari, Češi, Slováci a Holanďania naskúšali spoločné predstavenie a všetky 4 divadla boli bezdomovecké. Jasne. Takže aj všetci herci, herečky boli teda takí. A ešte som chcel povedať k Čechom. Pomene Kuta Pacu Madlen, sami nacvičovali ako... Mali sme ešte ďalšie predstavenie, hrali sme Kuca Pacu, z toho predstavenia tu nie je žiadna fotka, ale to bolo zase zaujímavé v tom, že naskúšalo predstavenie s nami naša kamarátka Madlen, ktorá skúša alebo robila s bezdomoveckým divadlom v Prahe. Takže dokonca bola aj výmena režisérov. Medzinárodné. No, perfektné, medzinárodné. A tu ešte posledná fotka. Taký pankáč nejaký. Pánkač. Kto si pamätá toto? O čo išlo? Ten pánka, čo sa to volá som hral. Miloš. Miloš? Toto je Aha, on Miloš? sa volal Miloš, ale už si nepamätám presne. A to boli experti. A každý z nich bol na niečo expert. A prepáč, tento je expert na... Tu na to nevidím, ale tu je vidno, na čo je tento človek expert. A tento je expert na exekučné podvody. Wow, a vyzerá troška tak ináč. Takže oni, vlastne celé predstavenie bolo o tom, že radili, ako prísť o byt, o bývanie. Aha, vlastne Každý bezdiaci. expert radil, čo máš robiť, aby si na 100% prišiel o bývanie. Jasne. Tento tu mal akože exekučný podvody. Výborné. Ale hlavná pointa bolo, ako sa stať bezdomovcom. Áno. Čo najrychlejšie. Poradili ti, čo máš robiť, aby si bol proste s flakou bezďakom a robili to veľmi takým distingovaným spôsobom, ako keď vidíš na workshope takých tých manažerov, ktorí proste vysvetľujú nejakú brutálnu teóriu, oni to takto dávali, my sme sa šúvali. To tak vyzerá úplne. Hej, hej. Exekútor, no. No a v podstate viacej fotiek sme ani nestihli vy. Ešte táto fotka by stála za to. No, to je zaujímavá fotka, hej. Toto je fotka, ktorá je urobená v Eurovej. Niekto volá. A princezná... Ježišmaria. Takže v Eurovej, v normálne nákupnom centre sme urobili predstavenie, ktoré sa volá Platea. A v podstate to bolo pozvanie na festival, Jasne. na Error. A bolo to zaujímavé aj tým, že keď otvorilo sa nákupné centrum, tak mali zákaz predajci notabene byť, predávať v okolí, nesmelo sa nič a tak ďalej, keď sa Sa nesmie otváralo. doteraz. Myslím, že sa ani nesmie sa v Európe, ani sa nesmie dodnes. Ale my keď sme tam boli, tak sme dostali na to špeciálne povolenie a spomínam si, že tam došla nové SBS-ka, že čo ako, lebo to predstavenie bolo založené na tom, že začína bez jasného, taký flash. Áno, jasné. Takže celé sme to odohrali, dobre to dopadlo a Tento mi niekoho pripomína. No? takže aké to bolo, Anton? Jakáže divadlo. Dobre? Dobre. Teraz to mám, tu nemôžem zahrať, lebo tu nemám časopis. Lebo tam predával normálne časák. Áno. Čo, hej? A vlastne v tom predstavení sa ľudia menili na buď cirkusantov, alebo úplne také akože zvláštne veci. Mali sme 3-metrovú stoličku, na ktorej si robili halúze. Jasne. menili Bolo sa to ľudia. vlastne taká paródia na akrobatov. No, takže o tomto je celý náš festival a v podstate tento rok ideme 7. ročník a bude to 29. a 30. novembra, piatok a sobotu. Necelý mesiac. A budeme mať rekordný počet hostí. Budeme mať poprvýkrát bezdomovecké divadlo zo Slovinska. A budeme môcť vidieť dokonca 2 filmy, ktoré vznikli v divadlách. Jedno fínske, jedno belgické divadlo. Natočilo film o svojich predstaveniach. Takže budú to divadelné filmy.
Sami sme zvedaví. No dobré, ale ešte vieš, v čom je jedinečné? Že prvýkrát bude bezdomovecký festival v Paláci. No Aj, ja história o paláci, že? Presne tak, takže Že obidva. Pistori sa buď teší, alebo obracia v hrobu. A teší sa mať, ne? Asi. Keď prežil Leninovo múzeum, Áno, tak takže to bez je Jacia jasné, nerovná. jasné.